Už keď máme náš plán pripravený, je potrebné, aby sme spravili SWOT analýzu plánu. To znamená, že potrebujeme si rozmyslieť, aké silné a slabé stránky má náš plán, aké príležitosti poskytuje náš plán a čo ohrozuje náš plán. Prvá časť SWOT analýzy je zistenie silných stránok tvojho plánu. Musíš sa zamyslieť nad tým, ktoré stránky tvojho plánu sú silné, ktoré stránky tvojho plánu sú lepšie, ako má konkurencia, v čom je tvoja pridaná hodnota, v čom si ty lepší ako iný, v čom je tvoj plán jedinečný. Druhá časť SWOT analýzy sú slabé stránky. Musíš sa zamyslieť nad tým, čo na tvojom pláne ešte nie je úplne vyladené a čo môžeš spraviť lepšie. Tiež zváž, ktoré časti tvojho plánu sú horšie, ako má napríklad tvoja aktuálna konkurencia. Tretia časť sú príležitosti. Zamysli sa nad tým, ako môžeš využiť silné stránky tvojho plánu. Aké trendy môže tvoj plán využívať? Aké príležitosti ponúka tvoj plán? Na záver, štvrtá časť SWOT analýzy sú rizika alebo hrozby. Zamysli sa nad tým, aké časti tvojho plánu môže ohroziť konkurencia? Ako môžu tvoj plán ohrozovať slabé stránky tvojho plánu? Pri SWOT analýze musíš byť maximálne úprimný. Nesmieš zatvárať oči pred hrozbami a slabými stránkami. Slabé stránky a hrozby tvojho plánu musíš buď opraviť, alebo nejak inak vyriešiť. A silné stránky a príležitosti musíš využiť naplno.